Ak chceš pochopiť, čo je to v marketingu, boj o pozornosť, nemusíš chodiť na žiadnu konferenciu, stačí prísť sem na Times Square. Toto nie je len nejaká známa ulica v New Yorku, ale patrí k najviac ikonickým uliciám a umiestneným reklamným plochám na celom svete. Denne tu prejde cez 200 až 250 tisíc ľudí a v tie najruštenejšie dni dokonca okolo 330 tisíc ľudí. Zaujímavé je, že Times Square sa nevolala odjak živa takto, ale pôvodne sa volala Long Acre Square. Times Square sa premenovala až v roku 1905, keď sem prišiel do New York Times. Čiže už úplne od začiatku bola táto ulica spájaná s médiami, dosahom a extrémnym záujmom. A teraz zaujímavá marketingová časť. Umiestnenie reklamy vašej značky na nejakom takomto mieste môže stať od 20 do 50 tisíc dolárov mesačne a dokonca na tých úplne najzaujímavejších placementoch okolo 100 tisíc dolárov mesačne. To je dôvod, prečo tu nechcete umiestniť vašu značku a reklamu len kvôli nejakému reachu, ale hlavne kvôli statusu značky. A toto je perfektné miesto na to, aby ste si uvedomili jednu vec, že v marketingu a v reklame nestačí byť len videný, ale treba byť hlavne zapamätateľný, pretože tu kričia absolútne všetci. A tam, kde kričia všetci, vyhráva ten, ktorý je zapamätateľný a všimnutelný do nejakých 2 sekúnd. A to je pre mňa krásna pripomienka toho, že pozornosť ľudí je jedna z najdražších mien na svete. A otázka preto znie, že ak by tu tvoja značka mala reklamu, všimol by si ju niekto?